Ahojte, pozdravujem z Banskej Bystrice. Chodí mi kopec správ, čo je s Indodieslom, kedy bude film, kde sa dá motorka Royal Enfield Diesel vidieť a podobne. No a tak všetko si vysvetlíme v tomto videu. Ešte raz vítajte v Banskej Bystrici na ulici Tajovského 27, kde je naša reštaurácia, indická reštaurácia Madras Masala. No a hneď ako vstúpite dnu a otvoríte dvere, uvidíte nádherný Royal Enfield Diesel 350, na ktorej sme s chalami prešli z Indie, z Južnej Indie až domov do Banskej Bystrice. Okrem samotnej motorky je tu aj nejaký krátky popis, mapa k tejto ceste, no a pár fotiek na stene a veľa fotiek vo fotoknihe, ktorú si môžete tu pozrieť, ktorú si môžete aj zakúpiť, pokým bude film, pretože na filme ešte iba pracujeme, je to kopec práce a ešte pár mesiacov nám to určite bude trvať, ale verte mi, bude to stáť za to. No a keď už si pozriete aj knižku, aj motorku, tak určite vstúpte do samotnej reštaurácie a dajte si niečo dobré pod zub, niečo také tradičné, indické. Zaručujem vám, že vám bude chutiť. Ďakujem krásne, dúfam, že som odpovedal na všetky otázky a vidíme sa čoskoro.